Krásný den, vážení přátelé. Dnes si budeme vykládat o kolik jich vezmeme? 1, 2, 3. O 3 produktech společnosti Dr. Nona International Limited a dnes se budeme bavit o buněčné výživě. Jeden z produktů se jmenuje Chocosin, další Daxin a ten třetí je Soupsin. Presne tak, Daxin, Soupsin, Chocosin. Tam je vlastne celé spektrum výživných látok, celé spektrum vitamínov, minerálov, stopových prvkov, ktoré napomáhajú rýchlej regenerácii, ale hlavne výžive organizmu. Napríklad Daxin, viete s ním, s jednou takou tyčinkou, vyzerá asi takto, je tam 10, viete nahradiť jedno celé jedlo. Veľmi dobré pri chudnutí, ale pozor, veľmi dobré napríklad aj keď chcete naberať. Keď ste športovci v kombinácii s fázou 3 a Daxin dvakrát za deň, áno, samozrejme kvalitná strava, príjem kvalitných bielkovín a tie svaly sa vynikajúco nielen regenerujú, ale potom aj rastú. Pri chudnutí stačí nahradiť jedno jedlo touto tyčinkou, je potrebné to ale zapiť aspoň 3-4 decilitrami vody. Daxin takisto výborný pri akutnom a rýchlom znížení horúčky. Jedna tyčinka a o 2 hodiny to zopakovať. No, teplota vie klesnúť až o 2 stupne dole. U detí stačí polovička, prípadne štvrťka podľa toho, koľko majú rokov, teda aký majú vek. Daxin veľmi dobre pôsobí pri problémoch s tráviacim traktom, pri Crohnovej chorobe, úlceróznej kolitíde. Naozaj skvalitňuje prácu a regeneruje prácu tráviaceho traktu. Takisto Daxin naviaže ťažké kovy a dokáže ich vylúčiť veľmi efektívne z tela von. Jestli můžu, ano? Hodně dobře zapít. To je u Daxinu, no v podstatě u všech tobolek nesmírně důležitá věc. Pokud se má něco čistit a fungovat, musíte to hodně zapíjet vodou, ale vodou. Žiadne kofoly nebo niečo takového, vodou. Naozaj, keď máte taký zrýchlený deň a nemáte čas na obed, alebo ste na cestách, manažéri, autom, celý deň sa presúvate z jedného kraja do druhého, alebo z jednej krajiny do druhej a potrebujete doplniť baterky, tak skutočne ten Daxin je výborný. Takisto sme to otestovali veľmi kvalitne počas tehotenstva pri našom maličkom, pretože je tam celý komplex vitamínov B, ano, a ten je veľmi dobrý na vývoj nervového systému maličkého bábätka, ešte toho plodu. Ďalší z prípravkov, ktorý sme tiež používali, Chocosin, tam je hlavne vitamín D3, ktorý skvalitňuje zabudovanie vápnika do kosti a vôbec do organizmu a opäť, čo sa týka nie len pre tehotné ženy, ale pre športovcov, pre celkovú populáciu kyselina listová. No, opäť pri centrálny nervový systém, vývoj plodu a tak ďalej. Kyselina listová je základ. Je to vynikajúce kakauko, je to sáčkované a ten sáčok my si vlastne s Katkou pripravujeme pravidelne takú vyslovene vitamínovo-kalciovú bombu z rastlinných mliek. Naše obľúbené rastlinné mlieko je napríklad sezamové, kokosové, mandlové, prednedávno sme vyskúšali dyňové semiačka. Takéto mliečko si viete veľmi jednoducho pripraviť, nájdete to všetko na našich stránkach webových, ako sa to robí a do 3 deci takéhoto mliečka dáte polku banána a jeden takýto sáčok. Rozmixujete, niečo nádherné. Je to nielen zdravé, ale aj veľmi, veľmi chutné. Pro maminky určitě doporučuji jednoznačně ten Chocosin, protože ta možnost, že se dítě objeví s nějakou vadou nebo s rozštěpem, kvůli tomu, že třeba chybí zrovna kyselina listová nebo jiné vitamíny, tak je to taková určitá prevence a ta maminka může být více v klidu, že skutečně ty minerály a vitamíny, které bude konzumovat, můžou přispět k tomu, že ten plod bude zdravější. No a dlho očakávaný prípravok o vylepšenej verzii Soupsin, polievka. Odporúčame ju večer. Tak to je taká už naša dlhoročná skúsenosť. Ráno začíname s Chocosinom, v priebehu dňa Daxin a večer polievka Soupsin.
Je to vlastne celkový zdroj a vitalizér vitamínov, minerálov, stopových prvkov, ktoré dostanete do tela v takej tekutej forme. Môžete tým napríklad obohatiť aj svoju vlastnú polievku, alebo ste na cestách a nedôverujete danej reštaurácii, áno, kde sa idete najesť, takúto polievočku vhodíte do kúpenej polievky a naozaj jej doplníte všetky vitálne látky, ktoré potrebujete. Pokud za mnou někdo přijde a řekne mi, že má, a tomu už se ani nesměju, tady tomuto názvu, protože mi to připadá opravdu divné, tetánie, jo? Že má tetánii nebo únavový syndrom, nebo trpí nějakou lehkou psychotickou poruchou, depresema a podobně. A já mu předepíšu tyhle věci a řeknu mu, hele, zkuste to, tak vám můžu garantovat, že za 4, za 5 dnů ten člověk ožívá a chová se a jde i vidět na první pohled, že se s ním něco stalo s tím člověkem, že se změnil. A je to všechno jenom o tom, že i ten serotonin, endorfin, dopamin, všechny tyhle látky, které potřebujeme k tomu, abychom měli dobrou náladu, fungovali, abychom nepropadali depresi, tak bez těch vitamínů prostě se nevytvoří. A ten mozek funguje na nějakém základě, víme, že tam probíhají různé chemické, elektronické a jiné procesy, které potřebují k tomu, aby to vůbec fungovalo, tyhle ty minerály a vitamíny. A tohle přesně způsobuje stav, kdy se napravuje ten nedostatek, kdy ty buňky nemůžou fungovat, kdy ty impulzy neprobíhají, jak mají, a tohle vám může pomoci. Subsin, ešte dodám, regenerátor tráviaceho traktu, veľmi dobrý pri problémoch s celiakiou napríklad. No. A pokud se nás zeptáte, jestli to jíme, jíme každý den. No tak môžeme si to dať tak teraz. Ja som tu jednu pripravil. No, děkuju. Mějte se pěkně, my si dáme tyčinku, vy se můžete podívat mezi tím na naše stránky, pokud vás zajímají další informace o těchto produktech. Já jenom zopakuju, je to polévka Soupsin, tyčinky Daxin a jak já říkám kakajíčko Čokosin. A pokud by vám tyto informace nestačily, můžete nám napsat na Facebook, případně e-mail, anebo se podívat na některou z našich přednášek a vyzkoušet si tyčinku. Po bratsky, Česká a Slovenská republika, nech sa páči. Děkuji. Dobre? Dobrou Na chuť. zdravie. Mějte se a nashledanou.